Slovenské národné povstanie neznamená len nejaký historický prelom, ale znamená aj veľmi dôležitú úlohu, a to sebaurčenie slovenského národa a zároveň aj národa na kultúrne sebaurčenie. U nás v galérii sme otvorili výstavu, ktorá sa nazýva Skupina 29. augusta, na ktorej môžu návštevníci vidieť predstaviteľov slovenského povojnového výtvarného umenia, ktorí tvorili tzv. Konzervatívne krídlo. Sú tam zastúpení rôzni maliari, pretože výstava zachytáva zoskupenia aj umelcov a predstaviteľov prvej skupiny. Skupina výtvarných umelcov 29. augusta vznikla na podnet Štefana Bednára, maliara, grafika, karikaturistu v Banskej Bystrici, rok po Slovenskom národnom povstaní. Vznikla vlastne z ducha Slovenského národného povstania, ktoré znamenalo nárok na národné sebaurčenie a na samobytnú kultúru. Títo umelci vlastne tvorili predvojnové slovenské výtvarné umenie. Boli to väčšinou klasici, ktorí boli inšpirovaní v svojej tvorbe prvkami svetovej výtvarnej moderny. Toto zoskupenie trvalo vlastne až do ustanovenia Zväzu slovenských výtvarných umelcov, ktorý vznikol hneď ako nastal komunistický režim a bol zriadený vlastne aj spôsob zriaďovania kultúry podľa vzoru Sovietskeho zväzu. Ako náhle skončila Sorela, čo bolo vlastne v roku 1956 a bol kritizovaný kult stalinizmu, začalo sa vlastne postupné uvoľňovanie aj v kultúre a postupne začali vznikať rôzne umelecké zoskupenia, ktoré predtým za komunistického režimu v 50. rokoch nemohli existovať. A zakladali sa rôzne teda spolky a skupiny. Prvou bola napríklad skupina Mikuláša Galandu, ktorá vznikla v roku 1957, alebo napríklad zoskupenie Maliarok skupina 4. A v roku 1958 bola znovu založená skupina skupina umelcov 29. augusta, ktorú tentokrát ale oživil k životu a bol vlastne teoretikom Ľubor Kára. Toto zoskupenie mal hneď svoju prvú výstavu v roku 1958. Niektorí umelci z pôvodného zoskupenia tu zostali, niektorí nie a niektorí noví sa pridali. Napríklad tu už nenájdeme Štefana Bednára, nenájdeme tu Ladislava Čemického, ani Juliu Horovu Kovačikovú, ale pridal sa tu napríklad Alojz Klimo alebo Alexander Trizuliak, Ferdinand Hložník napríklad a mnohí ďalší. Výstava je koncipovaná do 6 tematických celkov. Prvý celok je Vojna a mier. V tomto prvom tematickom okruhu môžeme vidieť diela venujúce sa vojne, vojnovým motívom a vojnovému utrpeniu. Väčšina diel teda bola vytvorená Vincentom Hložníkom, Ferdinandom Hložníkom, ale nájdeme tu napríklad diela aj od Viliama Chmela, Alexandra Trizuliaka. Ďalším celkom je celok s názvom Každodennosť, kde vidíme motívy z bežného života. Napríklad ich môžeme pozorovať na dielach od Alojza Klima. Tieto grafiky nám ukazujú motívy ako napríklad pochod 1. mája alebo bežný výjav matky s dieťaťom.
Ďalšími sú zátišia v tejto časti. Od Ladislava Gudernu napríklad sú to zátišia, ktoré majú metafyzický charakter a rovnako ako v nich môžeme vidieť úplne bežnú každodennosť, tak môžeme nám hľadať vzácnosť prežívaného každodenného okamihu. Ďalšou časťou sú podoby telesnosti. V tejto časti môžeme vidieť rôzne zobrazenia podôb ľudského tela. Tie najbežnejšie sú akt alebo portrét. Aktom sa venoval napríklad aj Eugen Nevan, ktorý často zobrazoval tanečnice a najmä ich správanie a prípravu na tanec v zákulisí divadla. Môžeme tu vidieť aj portréty, napríklad od Ernesta Zmetáka. V časti Mesto a mestské zákutia môžeme vidieť diela od Ernesta Zmetáka, od Vincenta Hložníka, ale rovnako tu môžeme vidieť aj návrhy na divadelné scény od Ladislava Vychodila, ktoré sú vlastne jedinými reprodukciami na výstave, keďže diela sú veľmi citlivé, sú na papieri a sú zapožičané zo Slovenskej národnej galérie. V časti Krajina môžeme vidieť rôzne zobrazenia krajiny, ale aj vyobrazenia človeka, ktorý prebýva v krajine. Sú tu rôzne spôsoby zobrazenia, čiže krajina ako panenská nedotknutá príroda, ale aj ako krajina súčasť mesta, čo môžeme napríklad vidieť v grafikách Oresta Dubaja. V dielách Williama Chmela sú skôr zaznamenané výjavy paneckej prírody. Takisto to môžeme vidieť aj v dielách Ernesta Zmetáka. Ďalšou časťou a vlastne poslednou časťou výstavy sú Pretrvávania a rozchody po roku 1970. V tejto časti sú vyčlenené diela autorov, ktoré časovo spadajú do obdobia po roku 1970, kedy sa vlastne u nás začína obdobie normalizácie, takže tieto diela výstavu končia a môžeme na nich vidieť prejavy, ktoré hovoria o pretrvávaní tých istých tém a tej istej výtvarnej problematiky.